Takže čaute dámy a páni pri novej hernej sérii z hry Close to the Sun. Mali by sme sa dostať na nejakú loď. Mali by sme tam zažívať nejaký príbeh. Volala na nás tam naša sestra. Takže uvidíme, čo sa stane. A viem, roztočil som sériu Dynamer, čiže musel som ju aj hneď ukončiť. Pretože hra bola úplne zabugovaná a nevedel som sa preklikávať v jednej lokácii, čiže Timer. Som musel ukončiť, ale namiesto toho som našiel túto hru, ktorú už mám dlho a nikdy som ju nedohral. A má veľmi zaujímavý príbeh. Je takom steampunkovom prevedení, kto máte rád hru Bioshock, to je niečo podobné. Samozrejme aj z toho bude herná séria. Ale dosť bolo keď sa pustíme sa do hry. My dear sister, I left you suddenly and without warning. For that and so much more to come, I apologize. I didn't board the Helios knowing what would happen, only that pursuing my research could change the world. And we did! Just not in the way I'd imagined. Not yet, anyway. I want to explain everything now so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. It's now my turn to protect you, if only so that things unfold the way they are meant to. Time and necessity has kept us apart, but that is about to change. We need you here, aboard the Helios, with me. I've enclosed a receiver, and as the name implies, it can receive signals through which we will communicate. I know little of this will make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you. Your sister, Ada. Pretty light on details there, Ada. You leave without warning and now need me aboard the Helios? What are you telling me? No, takže nás naša drahá sestrička volala, ale máme takého blbého tušáka, že nám niečo tají. Čiže uvidíme, čo sa tu bude odohrávať. Ja som troška stiahol grafiku, aby to nebolo zasekané, aby ste to mali všetko plynule, čiže budete sa musieť uspokojiť s takou grafikou, aká je. Čiže prejdeme po... No jasne, to by sa znamená. Works better than these automated announcements. Ale asi to nastav... Tak to asi moc tej grafike nepomohlo. Som zvedavý, čo nás bude čakať ďalej. Nazdar! Jak sa volal? Nenapadne ma teraz, ale víte, koho myslím, ten to vymyslel žárovku. Nikola Tesla, dámy a páni, Nikola Tesla, áno. Jú, venko nám to pekne chčie teda. Yes. Ja si s tým nebudem kašľať, nechám to tak, jak je to. Takže pôjdeme hore do tej kajuty, či kde to máme ísť asi tak nejako, sa tam pôjde kukenzi. Takže dávaj šani, šanica. Kámo, z jednej kajuty nabieha 4 km, veď sa tam dostaneš. Ale vynášaj do boku, pozri, ideš rovno a vynášaj do boku. Haló?
Bolo sme na tej lodi? Alebo ako? Pane jo! Kámo, to je to jaké veľké! Vstup na palubu Helia a kontaktuj Adu. No dobré, ja by som umiel rád kontaktoval, ale... Pardon, dámy a páni. Ale kudzika, ja tu je mostcík, ale pozri, fúd ju vynáša do bukov, kto si napýta. I thought the great Helios would be more busy. I guess Ada didn't tell anyone I was coming. Juhu, ale tá grafika sa mi vážne ľúbi. Bolo. Kámo, to sme ešte len pristave, alebo už na tej lodi? Lebo to je to sakramenský. A ešte momentíček. Skúšam volať, čo aby to nejak lepšie vypadalo, ale s tým asi veľa nespravím. Á, fujky. Moc s tým nenarobím, tak uvidíme, čo nám to ukáže do budúcna. A, počkaj, musím ísť tuto asi evidentne. Pozri, aký to má hnusný obraz. Prečo je to takéto? Planet! Čo to bolo? Ale oni straž ma, ja mám slabé srdco, áno. Čaká, ale sa mi to vážne ľúbi. Keď idem pozrieť túto.
Grafiku som dal navieť, ale... Ja ti neviem, Karl, furt sa mi tá grafika nelúbi, no nevadí. A company distributing electricity to half of the world, and yet still hungers for that other half. Quarantine? What have you got yourself into, Ada? Great! No, do prdeli. No, fajn. Ačkaj, ja to stiahnem. Mne si to furt neľúbi to nastavení. Mám ešte stiahnuť. Kašľa na to. No takže pôjdeme sa volať de kukenzi tuto zi, ale... To je nič zaujímavé. Á, počkaj! Takže Nicholas Ford, výborné. Ale evidentne to by musel mať na veľké, lebo tie obrázky sú úplne že rozkokošené. No nevadí. Tak to nechám tak, ja ten nebudem sa s tým hrať už. Sorry dámy a páni za menšie hranie sa s grafikou, ale je to vopros. Hlavne pri tejto hre to blbne prikladám, pri inakšej hre mi to nerobí, len no, furt pri tejto. No dobre, ale ja som zabudol, kde mám ísť. Hop, voľa čo sa stalo. Čo sa tu stalo? Haló? Pustite ma, ja nie som blázon. Haló, môžem ti tu čorbli volať, čo? Čo? Vypni dva bezpečnostné spínače, aktivuj výťah. No dobre, to sa ľahší poví, ako urobí. Hello? Anyone there? Tam bol človek. Tam bol človek. A ten človek sa se mnou nechce vyprávať. Prečo sa ten človek se mnou nechce vyprávať? Ja som taký kamarádsky. Jak sa tam dostať teda? Dávaj. This is Nikola Tesla speaking. And unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine. There is to be no movement on board of the Helios. And yet, here you are. Another one of innocent spies, I think. No matter. Movement throughout the ship has been restricted. Whether you are friend or foe, do watch your step. Gee, thanks for the warm welcome. Now what have you done with my sister? Všade papírky, všetko možné. Ale ten oný spínač by som stiel, haló? Určite ma zaujímavú ľako cudzí pas.
Ale tak čo už. No dobré, čo to mám spraviť? Aktivovať výťah. Že toto chcel svatého ťa aktivovať. Môžem sa tam nejako dostať, alebo... Alebo to musím prejstať, ale to do kolečka, do kula. Jako sa to vždycky robilo. A ukáž, zapni to. Nečka, ale však tu som bol. Ľavo, ľam, nezájem. Vypadáš divne, kámo. Môžem to otočiť? Môžem to otočiť. Typujem, že to budú obrázky vývojárov, hento. Aha! OK. One more to go. Dobre, tu máme ešte jeden. A ten druhý nájdem ako kde? Tam som bol? Nepozri na tú druhú stranu. Tu. Ukáž, ale to je veľká loď toto, šaní. Takže ešte jeden spínač, jop. A ten by mal byť, není som si istý, ale... Au! Nechytaj, čo ťa nepáli. Haló? Prosím, prosím pana, čo ti tu môžem zapnúť? Asi nič. A môžem ísť hore? Lebo hore som ešte nebol. Čo sa tu všade váľajú cestovné pasy tých pasažierov? Dobre, to ma určite zaujíma, čo je tý novinár, ale ja potrebujem nájsť ešte oný. Ten jeden spínač, čiže idem pozrieť. Au. Ešte dobre, že si nezvoľáme nováške. Takže neviem, tuto ni. Tak ale prečo mi to ukázalo, že to môžem otvoriť? Keď je to zákude. A safra, to čo je, vás ísť zás. Was is in das? Či was war das? Jackpot. Dobre, nezájem. Ďalšie čítaníčko. Vyskôr spravodajskou dôstojníkami za jasné informačné bezpečenie na Hejdo. To stále rozhodným hľadí a posledný ďalší za nami. Sabotáž. Hľadí u transportu člunce vyhnulo úrazu. Tá maska. Tak evidentne. Haló? Jako... Tak to? Jak to má byť? Nevím. Nemám šajna. Ukáž. Ja to hneď tam vypráva, že ona.
Ako to má byť? Aha! So this is how suspected Edison spies get interrogated aboard the Helios? Pekná skrinka. Kámo, to čo tam je? To sú masážne nožiky. No dobré, ale poďme dokončiť na to, na čo sme sem došli. To sme evidentne skončili, čiže budem musieť spustiť ešte jedny poistky, ale... Kde v prdeli ich mám hľadať? Nemám ánung. No isky, kde ste? Budú určite hentá na tej opačnej strane na 100%. Takže to musím celé obísť zase a ideme tady tu. Haló, pani? Wow, ty kuchce, až mám miklo. What's up, haló, ste doma? Ne, serieš na mňa, fajn, jdeme dál. To je zavříno. Kámo, na čo mi to ukazuje, že to môžem otvoriť, keď to otvoriť nemôžem? Dobre, jedna strana by bola. Teraz tá druhá. Takže teoreticky... Toto som zapal, čiže teoreticky zrkadlovou by to malo byť toto. Ukáž? Podarilo sa. Pokus omyl, ale vyšlo to. Dávaj, zapni to. Vidí výtahem do horného patra a spoj se s Adou. Igen. Spojíme sa s našou sestričkou a dúfam, že tam tá špina bude. Oho, kľúč. Hello, psychos. Hey, hey, shit. Rozkomej helium a najdi jadu. No to predeli. Majú sakramensky veľké hodí, vaj sa na to. This is lead researcher Archer calling any survivors on this frequency. Is anyone out there? What the? I repeat, this is lead researcher Archer calling for any survivors on this frequency. Ada! Rose? Ada! Holy shit, Rose! Ada! What the hell are you doing here? Wait, what? Ada, you told me to come. I've got your letter right here. That doesn't make any sense. I didn't write you any letter, Rose. But never mind. There's been an accident. Or sabotage. It doesn't matter. We need to get off this ship. That's what the quarantine is about? Ada, what the hell is going on? Rose, listen very carefully. We really need to leave. It's spreading all... Ada!
Ada! No, takže sa nám tu začína pekne zamotávať. Čo ona si myslela, že Sigrička nám posílala lístek a ona hovorila, že nám žiadny list neposílala. No tam začala vypráva, že sa tam sakramentsky voľa čo posralo a musíme túto loď opustiť. United States Patent Office, patentový office, to sakra je. To sú ako tí Teslami návrhy, počka, ale kde mám ísť? Hore? What sort of nut job builds a museum to themselves in their own house? No moja zlatá Nikola Tesla si to postavil v múzeum, čo sa čuduješ? Táto grafika je troška nestabilná. Všetky papírky. Cenný budov neúspešný experiment zús, poškodili skladu. V spoločnosti blá blá blá. Ale toto môžem jojknúť? Nemôžem to jojknúť. Jako a dozviem sa tu. Hlavný cíl, to ma nezaujíma, úlohy ma zaujímajú. Kde to nájdem úlohy? Haló? Hra? Má je tu nejaká mapa alebo niečo také, počkaj, hlavný menu. Chce si istý? Né. Ovládaní. Nezistím teda tu mal zoznam úloh. No, nevadí. Ako to je Nikola Tesla, alebo? Tieto fotky budú, mám takého blbého tušaka, že po celej lodi. Ale nemám... Áno, kde mám ísť? ...ship full of scientists in the middle of the ocean. What could possibly go wrong? Co by sa mohlo pokaziť? Túto otázku si ja dávam tiež veľmi často, že čo by sa mohlo pokaziť. A ono čuduje sa, svete, ono sa vždycky posere úplne, ale že úplne všetko. No dobrož, a čo ako teraz? Holušky. Máme tu menšie halušky. Anyone? Čo máš taký ksík, kámo? Aj ty. Aj to vypadá jak D2 z oného Zviezdny vojen. What the hell was that? Jej. Ja už si ho hral. Yeah, I can hear you, but what the hell am I doing here? If you didn't write the letter, who did? It's in your handwriting and everything. This is gonna sound weird, but it might have been me. Not present me, but future me. I know how crazy that sounds, but I promise I can explain everything. Let's rendezvous in my apartment. From there, we'll escape together, okay? Escape from what, exactly? It's not safe here, Rose. It's spreading throughout the ship. I'll tell you everything when we meet up in my apartment. You need to grab a Faraday key card from the check-in desk there in the main hall. They're kept in a wall-mounted safe. The combination should be written down somewhere nearby. The key card will automatically take the elevator to the right district. Did you get all that? Yeah. Open safe, get key card, use elevator, meet in your apartment. I got it. Great. I won't be able to reach you on the radio for a bit, so just get there and stay safe, okay? Fine. But when you get there, I'm expecting some answers. Deal? Deal. Oh, and sis?
Even if I can't explain why or how you got here, really am grateful that you're here. See you soon. See you soon, sis. Za safe nazi. No a ja už som sa teraz stratil, že čo mám spraviť. Čo tu máme? Korporácii Varnakli, vedecká elita na Heliovi, nový problém, dimenzionálny fyzice, univerzite, blablabla. To bolo asi veľké zvíže, no kde máme ten safe? Ty kokso, to bol horologický výkon, taký stolik preskočiť. Čo je toto? Ukáž mi to. Aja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 j
spraviť. The safe. Now to get it open. Pokus omyl? Po malom pátraní, dámy a páni, dostali sme sa do trezora. Vôbec som si nepoznal. Tak ale... No, však za to. Čtvrtý Faraday. Bingo. A key card for the elevator. OK, takže čo čul? Kartové výťahu, čiže chcem hľadať výťah. Nezapomeň u kódu kombinát do bezpečnú, ty to musel mať dať píšť. Zapinulovala. Dobre, no aktuálny kód, jasné, tu je ten kód. No, už mi môžeš, víš čo kámo. Takže ideme do výťahu, takže dávaj šani, dávaj, hľadaj a ide dávaj. No počkaj, ale... Haló? Tam potkaní s krylami, nemám rád holuby. Káš, čo tu máme? Čiže my teoreticky sme táto zelená bodka, hej? Moja hala. Ale sme tam. A teraz by som chcel výťah. Haló, ujo, výťah, kde ťa nájdem, lebo ty taký byť malinký. Počkaj, sa tu hľadí za roh, alebo jako? Môžem tam ísť, nemôžem tam ísť. Let's go! Right. Hope this works. Vystúpime z výťahu. Ugh, what is that smell? Vstup do obytného komplexu. No ja som nesvetavý, čo tam všetko nájdem. Určite nič normálne a samý bordel. Jako vždycky na takýchto hnusných loďach. Kde je sama pandémios, ale tak. Dámy a páni, nenecháme sa odradiť. Serus, kámo, pekná karikatúra, podobá sa, ale mi je z toho blivno. No, a
Ale tak, keďže my potrebujeme sa dostať do obytného kom... Tiene minulosti. To, čo vidíte pred nami, dámy a páni, to je statická energia tých ľudí, čo tu žili. Nicméně. Rose, did you reach my apartment district yet? Yeah. This door won't open. Easy there, champ. Try putting your considerable weight behind it. Yeah. Ah, fuj. Ada, who or what did this? We don't know yet, but right now we need to get you safe. Make your way to the center of the apartment complex. There's a generator that will open the gates. Focus on that for now. I'm on my way. I'll broadcast you again shortly. Be careful, sis. I'll try. Kámo, tak ti poviem, že teraz ma to srdcakramenské začína zaujímať. Čo sa to tu do predeli stalo s tými ľuďma? Pozrie, to vypadá byť, ak keby žralo volačo, alebo... Ci koky! Čo to vypadá uchvatne, teda to ti poviem. Do stredu komplexu znova zapni svetla, takže budem musieť nájsť stredový komplex, ne? Fuj, to čo sa to stalo? Ech. No fasa, kamaráde. Takže tuto si chvílečku pobudneme. Tak fajn. Ideme toto poriešiť trošken. Alebo viete čo, dámy a páni, necháme si to do ďalšej epizódky, aby ste sa mali na čo tešiť. Pretože táto lokalitka je dosť rozsiahla a zabere akože dosť času. Ako táto hra nie je ako na herný čas veľmi dlhá, nejaké 3-3,5 hodinky, záleží od toho, jak sa bude dariť. Ale ja som si rozhodol nechať túto epizódku a túto lokalitku do novej epizódy, takže... To chcete, lajku, zdieľaj, odoberaj, poprípade, ak ma chceš podporiť, môžeš zadať do Fortniteu môj kód Abacus, alebo si kúpiť nejakú lacnú hru na G2A. Tým pádom ma podporíš a budem môcť robiť ďalšie a ďalšie herné videá. Takže díky za to, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čau!